Ultimáta na koalíciu zo strany predsedu Národnej koalície Rudolfa Huliaka vyvolávajú vo mne iba drihnuté obočie. Pokiaľ viem, tak v parlamentných voľbách táto strana sa neuchádzala o priazeň voličov. Kandidovali ste ako nezávislí v rámci poslaneckého klubu strany Slovenská národná strana a teda ľudia Národnú koalíciu nevolili. Neodovzdali im ani jeden jediný hlas. V októbri 2024 sa poslanec Ľub tak vyjadril a koniec kontov sú to aj vaše slova. Naša účasť na koaličnej rade môže byť vyriešená niekoľkými spôsobmi, či už to bude dodatkom ku koaličnej zmluve alebo nejakou komunikáciou predsedami poslaneckých klubov za stranu Smer alebo Hlas. Je viac možností, ako získať informácie, aby sme mohli reálne fungovať. Nemáme žiadne neprimerané požiadavky na funkcie. Nechceme byť pasívni, iba chceme presadzovať vlastné nápady a myšlienky, prospech celku a chceme, aby boli zahrnuté. Vydieranie Huliakovcov nám naberá na sile. Vraj môžu byť aj externými poslancami strany Smer. Po sviatkoch poslal Huliak tvrdý odkaz Ficovi. Ak máte záujem o to mať naše 3 hlasy, do konca januára to musíte vyriešiť. Huliakovci trvajú stále na základných 2 požiadavkách. Prvou je účasť na koaličných radách a druhou, samozrejme, bojujú o rezort. Majú záujem o ministerstvo životného prostredia. Tak sa na to pozrime. Máme tu Huliakové videá z 10. a 24. novembra 2024 a 17. decembra 2024. Je to rezort ministerstva životného prostredia. Ale už keby mali byť veľké problémy kvôli tomu, tak samozrejme, že aj rezort ministerstva športu a cestovného ruchu, samozrejme spolu s Typosom. Takže toto národnej koalície a volebnému výsledku, ktorý priniesla do tohto zoskupenia, pravoplatne patrí. Či chce Andrej Danko, alebo nie. Tak za toto bojuje ten Huliak, ktorý je nenažratý za korytom. Nie, Huliak nechce žiadne ministerstvo. Huliak si dá ministra svojho z národnej koalície, ktorý konečne urobí v rezorte ministerstva životného prostredia poriadok a budeme na tom jednoducho trvať. Za každú cenu, pán Taraba. Ste skrátka zrazu celý naježený z toho, že Huliakovci chcú to, čo im patrí a chcú robiť pre ľudí a jednoducho sa vám zbúrili a postavili. A čerešničkou je Huliakové video zo 4. mája 2023. Tak si to porovnajme, čo si nám hovoril pred voľbami a čo po voľbách. Nehuliak, všetky videá sa ti nepodarilo vymazať a toto ťa pravdepodobne nepoteší. Ako nám to vysvetlíš? Uvedomili ste si, že ste posledný raz v parlamente. Uvedomili ste si, že ste posledný raz v kšefte. A pán Taraba má byť podpredseda slovenského parlamentu. Pýtam sa, ako môže opozičný poslanec zrazu dostať takýto flek a vôbec sa o ňom baviť, že môže byť na takomto fleku? Není vám hanba? Není vám hanba, že ste sa nezapojili do komunálnej politiky, lebo jednoducho viete, že neúspejete, nikdy tam už nebudete. A není vám hanba to, že teraz idete len bohapusto, špinavo kšeftovať o každý zákon, o každý hlas. Povedz, nie je ti hanba? Takto bohapusto, špinavo kšeftovať s každým zákonom. O každý jeden hlas. Vieme pochopiť, ako treba robiť politiku, aby ľudia boli konečne spokojní. My v Národnej koalícii urobíme všetko preto, aby sme sa nemuseli hanbiť za to, že ste nám dali pred rokom svoje hlasy. A pevne verím, že nám v tom pomôžete. Ľudí delíme na 2 skupiny. Tých, ktorí idú proti Slovensku a ľuďom a tých, ktorí bojujú za Slovensko. Skutočne? Čo tam po nejakom botanikovi? Skončil som so semienkami a zeleninou. Veď dobre vieš, že ja sa chcem stať iba požiarníkom. A botanike som sa venoval iba zatiaľ, kým ma nepríjmu do požiarníckeho zboru v našom grófstve. Ale ten deň raz príde. A ja sa stanem požiarníkom. Požiarníkom! Stanem sa požiarníkom! Požiarníkom!